dnešnom videu uvidíš niečo, čo na československom YouTube ešte nebolo. Takže neváhaj a sleduj až do konca. Takže čak všetci, ja som bol Taj a vypravačujte ďalší link do série Clash of Clans z nášho Teja Štrasko maxutého účtu. Je to videjko po dlhej dobe, ale každopádne na tento účet som sa rozhodol, ako ste už videli na náhľade videa, kúpiť skin set skinov, alebo teda proste všetky skiny, ktoré sú v shope. Presne tak, ja na úvod nebudem zdrvať, poviem len toľko, že daj like, pretože ide do tohto videjka veľa peňazí, proste budem rád, ak dáte odber, je to zdarma. No a taktiež ďakujem všetkým členom, vďaka ktorým je toto videjko možné urobiť, taktiež aj donatorom. No a teda členovia sú Pistolero, David, Kolomb, Gege, Pekáč, Sporák, Daniel a Adam. Ďakujem vám všetkým. No a ak chceš aj ty byť takto prečítaný vo videu, tak neváhaj, dvojtlačítko pripojiť sa. No a my poďme rovno do videa. Dneska je to epické. Ja plánujem ešte aj natočiť túto takto easy 3 star challenge short, že ako to dať na 3 hviezdy, takže naozaj daj odber, neváhaj, proste je to zdarma. No a ja už som si túto vyzbieral tohto Kinga, Pixel Kinga, a mne sa neskutočne páčia takéto pixelované veci. Ja proste milujem pixel veci, ja som proste jednoducho taký, že... Ja neviem, niekto tvrdí, že to je zasekané, ale mne sa páčia tie custom soundy. Toho je to, je to proste brutálne, ja to chcem a naozaj, naozaj to myslím vážne. Mne sa to veľmi páči, tieto tri sety skinov, proste Pixel Queen, Pixel Warden a Pixel Champion. Všetky tri si kúpim. Začnem Pixel Queenom, lebo tá je podľa mňa najkrajšia, takže poďme na to. Dneska to bude extrémne videjko, akože 15 eur za skin, to je extrém. Ešte neviem, či kúpim všetky, uvidíme, ale myslím si, že by som mal, pretože proste všetci traja budú určite topka. A máme prvý Pixel Queen. Yes, ja si vypnem randomizer a necháme si aktívnu Pixel Queen a poďme sa na ňu spoločne pozrieť. Poďme si spoločne ukázať. Oh yes, ja už ju tu zhora vidím. Nazdar Pixel Queenka. Oh yes. Nice, tak som zvedavý, jak to bude v battle potom. Ty brďo, proste tie custom soundy a custom animácie sú fakt brutálne. A keď budem mať túto v profile všetkých štyroch pixelovaných, tak to bude brutál. Proste nemôžete mať iba jedného pixelovaného. Ja som si aj vypol dokonca random generátor vlastne, alebo random selektor, pretože proste chcem iba tieto skiny, je to neskutočné a ja to uverím. Kúpem ďalší, ja kúpem proste ďalší, ďalší odchádza a máme tu Warden. Vypneme si random selektor a dáme si boom na Wardena. Nice, OK. Easy, a keď ho dám na R, tak letí, a keď ho dám, yes, to je brutalitka. Niekto povie, že sú extrémne zasekaní, ale mne sa páči ten koncept toho, že to je proste niečo iné, že to je pixel proste, no a posledná pixel čempionka. Týmto chcem upozorniť na to, že ak na tomto videjku bude cez 250 lajkov, tak kúpim aj scenery, ktoré tu je. Je to 10 ročné alebo 10. výročie toho scenery. Vypneme si random generátor, dáme si len pixel čempionku. No a konečne máme pixel set, dáme si s ním útok, ale aby som dokončil myšlienku, tak proste toto, ten anniversary scenery kúpim len v tom prípade, ak tu bude 250 lajkov. Ono je aj tuto v tomto challenge použité. Čiže ak ste ho nevideli, tak túto si ho môžete prezrieť. Je to vlastne kompletná história Clash of Clans, kde to začína túto od TH1 až TH8, potom prišla TH10, tam prišli teda Hero Skin, hej, túto to pokračuje cez Clan Wars, Lávy, Dark Troopov, túto je TH11 s Wardenom, hej. A Clan Castle niečo, tu je Loot Card a nejaký Hog Rider, ktorý sa kúpe, čože cool easter egg. Tuto máme Ice Wizarda ako special oni, tu máme Builder Machine, lebo proste potom prišla TH12, Builder Hall 9, tuto máme Siege Machine s TH12, takto dole s krytou nenápadne. No a tuto máme TH13 s Christmas updateom, s Magic Potionami, s Clan War Ligami a s knihami, proste s veľa vecami, s Gold Passom a tak ďalej. Tuto máme nejaké skiny, čiže takto to je spravené a takto to ide dokola. No a potom tu sú Hero Pets a teda TH14. Je to naozaj pekné scenery, bol by som rád, keď by som si ho kúpil. Neviem, či tu je niekde custom hudba alebo niečo také, ale každopádne je to brutál. No a my s full setom, takto ja si to teraz takto odfotím. Ha, to vyzerá brutálne,
To vyzerá mega dobre. Akože Pixel set, ja si normálne na celý mesiac nechávam tento Pixel set proste aktívny. Celý mesiac. No a keďže nie som v legende, tak nás čaká trošičku mráčikovania, obláčkovania, hľadania nejakého oponenta kvalitného, dobrého. Pretože tento účet naozaj malo hrám. A keď sa pýtate, prečo som si kúpil na tento hlavný účet a nie na nejaké menšie účty, nejaké lepšie oferky, nejaké proste, že za tú sumu, ktorú som do toho dal, tak som mohol mať nejakú oferku. Mne sa páči skin a treba aj teda do tohoto dávať. Tieto skiny sú naozaj pekné. A jak som hovoril, tak vďaka členstvu a donatom a všetkého je toto možné. No a my poďme rovno spraviť Pixel Queen Walk. Poďme na to. Yes. Yes, toto je presne úplne, toto je brutalitka. Ono to vyzerá, že to je zasekané, ale ono to tak je proste, lebo to je pixelované. A ten šip, ktorý strieľa, a ten zvuk, ktorý vydáva, že piu, piu, piu. To je úplne, že brutálne, ty kokso, ja tento skin zbožňujem. Môžete mi napísať dole do komentáru, že čo si myslíte vy. Podľa mňa tam budú mega, mega brutálne zmiešané pocity z toho, lebo mám taký pocit, že veľa ľuďom sa to nebude páčiť, ale mne sa to proste páči. Keď by to stalo 8 eur jeden skin, tak asi by som to nekúpil. Ale tým, že stojí 5 eur jeden a môžete mať konečne celý skin set, keby bolo ešte Pixel Scenery, tak by to bolo ešte lepšie než Party Scenery, alebo teda ten Anniversary Scenery. Ale proste poďme na to minerov, no a pokladáme Pixel Vladena a Pixel Championku. Výborne, máme celý... Wow, to vyzerá extrémne dobre. To vyzerá proste extrémne dobre. A najlepšie sú podľa mňa na tom tie pixelované, neukázal som vám to na Barbar Kingovi, ale tie pixelované proste aj trúpovia, že sú naanimovaní na pixelovaných. Aj Queena, aj vlastne King majú svojich naanimovaných trúpov, ktorí sa spawnujú, čiže aj Barbary, aj Archerky sú proste custom naanimované, čo je brutálne a to sa mi na tom najviac páči proste. OK, zlý útok, lebo Meliam a sústredím sa na to, jak útočia títo pixel oni, srandiči, ale je to fakt cool, akože brutálne dobre to vyzerá za mňa. Ja neviem, ja som zvedavý, čo napíšete vy. Fakt som na to zvedavý, lebo tento skin set, to je podľa mňa najlepší skin set, ja neviem, ale mne sa to proste páči, Warner, jak ole, ja neviem, ja som asi fakt divný, ale jo, škoda, že štít nie je pixelovaný, to trošku dokazili, ten štít, ktorý vyhodila Royal Championka, tak nebol pixelovaný, nebol štvorčekový, ak sa nemýlim, čože veľká škoda, ale výborne, 74%, jedna hviezda, čože tiež škoda, ale dáme si ešte jeden útok tuto a trošku sa zameriame na to, ako vyzerajú tí barbariani a archerky z toho. Ešte som aj naozaj zvedavý a neviem jak vy, ale zhora už vidím túto Queenu, jak má výraznú korunu. Ja si normálne postavím takú base. Ja by som tu mal mať IS, mám to tu Progress Upgrade Base-a. Výborne, výborne, tuto sú všetci štyria. Škoda, že ich nemôžem už teraz dať na Sleep Mode, lebo už to zrušili, ale vyzerá to brutálne, akože vyzerá to na parádu, hej. Úplne, mne sa to páči, ja neviem, ja som fakt asi divný, ale je to cool, je to dosť cool. Každopádne, reinforceneme si ešte armádu, tuto máme dosť tých raid medailí na toto určite. A dáme si ešte jeden rýchly útok, ja vám to len skipnem, keď nájdem oponenta, zautočíme si rýchlo. Máme tu rovno aj takto typka, ktorý je celkom easy na vytvorenie funnelu, takže ukážeme plebovi, jak máme hero skin, pretože on čo? Nemá hero skin žiadny, takže je to škoda. A škoda, že aj Warden Altar nie je pixelovaný. A páči sa mi, že za každým, keď položíte hociakého trúpa, tak je taký pixel, taký krížik tam spadne k tomu. Yes, a Queenka dáva úplne nádherné šípy a King dáva, vlastne nič nedáva King, ale to nevadí, OK. Nebudeme tu dávať, aj keď dáme sem poison, dúfam, že nebudem mať super minion v Clan Castle. Neviem, mne sa to proste páči, ja keď sa teraz preorientujem na normálne, ale pozerajte tých pixelovaných barbarianov, to vyzerá jak z nejakej 8-bit hry, alebo proste 8-bitovej hry, to je fakt bomba. Je to, mne sa, ja neviem, ja som proste asi divný, fakt. Mne sa to proste páči. A Queena má takisto tie, ja som proste, ako sa hovorí, 100 ľudí 100 chutí, ale úprimne si myslím, že budete začudovaní, že a Queena má proste archerky pixelované, pozrite sa na tie pixelované archerky, veď to ani archerka nie je, ja umrem, ja som ich nevidel, to je brutálne, a pozrite na tie štvorčeky, čo tam sú, tak to je neskutočné toto je neskutočná vec, toto fakt Supercell zabil, toto je najlepší set skinov, ktorý som kedy kúpil, akože
Bez randy, toto je topka proste. Škoda, že aj Royal Championka nemá svojich trupov a Varden nemá svojich trupov, ale tieto archerky... Čo je toto za archerky? Čo je toto? Ha, to sú kostičky! Ja umrem! To sú proste kostičky a takisto sú tam aj kostičky pri Barbarianoch. Mne sa to strašne páči, toto je neskutočné. Každopádne úplne som si nevšimol, že tu mám 3 frízy, ale to nevadí. Tuto to ukončíme, necháme pixelované archerky prežiť, už sa mi nechce čakať. Brutálne dobre to vyzerá, ako fakt brutálne, to je neskutočné. Uhnite petovia, ja vás odstraním a spravím si fotku na náhľad. Ok, takže teraz ich vidíme v plnej kráse, výborne, je to brutál, ako to je jak Lego postavičky mi to celkom príde. Ešte aj ten Varden, jak má tú knihu, ako dosť brutálne toto. Ja hovorím 150 lajkov a kúpime aj toto scenery. Nejak ho nepotrebujem, tým, že vlastne máme už aj to pixel scenery tuto za free. Každopádne to je ešte vedeká všetko. Ja vám ďakujem za dopozeranie až sem. Dávaj lajky, odoberaj, zdieľaj, komentuj. Proste naozaj toto videjko bude mať neskutočne veľa reklam v sebe, ale tak s tým budete počítať asi pravdepodobne. No a nezabudaj Motrix, to sa svojím názorom, Mišek Kapecov a my sa vidíme niekedy u ďalšej videjka. Takže čau čau!